V rámci projektu Partnerstva bez hraníc sa vo Filiakove konala 7. konferencia o medzinárodnej a regionálnej doprave. Mesto Lučenec opravuje najkritickejšie úseky miestnych komunikácií. Svetový deň zvierat si v základnej škole na Farskej lúke pripomínajú žiaci a učitelia každý rok. V Lučenci pribudne takmer 60 kusov nových stromov. Konferencia s niekoľkoročnou tradíciou v organizovaní maďarského čitateľského spolku sa tento raz uskutočnila vo Filiakove. Bez spolupráce nie je fungujúca doprava, bez spoločných stretnutí nie je spolupráca. Aj tak by sme mohli vyzdvihnúť význam dvojdňovej už 7. konferencie v rámci projektu Partnerstvo bez hraníc, ktorá sa konala v 1. oktobrový týždeň vo Filiakove a v Šalgotariáne. Na pôde Filiakovského mestského úradu účastníkov privítal primátor mesta. Konferenciu riadila tajomnička Novohradskej oblastnej organizácie Združenie dopravných vied. V posledných rokoch sa udialo niekoľko vecí, ktoré negatívne zasiahli našu medzinárodnú dopravu. Zrušila sa úplne železničná osobná preprava a tá autobusová je tiež dosť oklieštená. Dúfam však, že dôležité organizácie, civilné sektory a naše združenie týmito stretnutiami pomôžu nájsť cestu k náprave, aby boli občania oboch štátov spokojní. V polovici októbra odovzdávame materiály, v ktorých poukazujeme na možnosti, ako by sa situácia mohla v doprave zmeniť, zlepšiť bezpečnosť na úroveň a ako odstrániť nepotrebné nehnuteľnosti. Jedným z hostí konferencie bol veľvyslanec Maďarska v Slovenskej republiky, ktorý prednášal o diplomácii medzi Maďarskom a Slovenskom zo svojich 20-ročných skúseností. Na 14 miestach bývalých hraničných prechodov máme staré nepotrebné budovy, ktoré po odstránení zabezpečia plynulý prechod z jednej krajiny do druhej. No chceme vybudovať 25 nových cezhraničných spojení, ciest, mostov, trajektov. Tieto zámery práve pripravujeme. Najbližšie k týmto problémom vždy majú predstavitelia susedných regiónov. S Nógradskou župou Maďarsku úzko spolupracuje aj vedenie Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorý na konferencii zastupoval vedúci odboru hospodárskej stratégie a riadenia majetku. My spolupracujeme s maďarským partnerom na rôznych úrovniach, to znamená, že nielen v tej fáze, keď sa pripravujú projekty, ale aj v tej implementačnej fáze, v realizačnej, stretávame rôznych ľudí, či z odbornej úrovne, alebo z tých technických príprav. Čiže určite táto konferencia je zaujímavá práve v tom, že jednak si aj vypočujeme, že maďarský partner na druhej strane má rovnaké problémy. Mám na mysli napríklad kamionová doprava, ktorá jazdí po cestách nižšej triedy a tieto cesty poškodzuje. A v podstate sme sa dozvedeli tu od kolegov, že jednoducho oni zastavili alebo teda obmedzili tranzit nákladnej dopravy. A presne napríklad na tomto spôsobe aj my robíme, kedy od 1. januára bude zo zákona zastavený tranzit nákladnej dopravy na cestách 3. triedy a bude povolený v podstate len na vybraných úsekoch ciest 2. triedy. Stratégii verejnej dopravy, jej udržateľnosti a rozvoju cestnej i železničnej dopravy i plánovaným projektom na mosty cez Ipeľ či Dunaj. Tém bolo veľmi veľa. Všetky zaujímavé a dôležité. Ešte dôležitejšia bude ich realizácia v praxi. A tomu má na pomoc práve neustála komunikácia medzi oboma štátmi. Prednedávnom sme vám priniesli reportáž o zrekonštruovaných cestách v meste Lučenec. Dnes informácie doplňame o ďalšie miesta, kde sa vymenil súvislý asfaltový kryt. Mesto Lučenec pristupuje k opravám komplexne a teda rieši aj bezbariérové prechody, dažďové vpuste a rekonštrukciu chodníkov. Nachádzame sa na ulici Lehára. Bola to naša, nechcem povedať, že najhoršia cesta, ale jedna z ciest, ktorá nás veľmi trápila, nakoľko bola vo veľmi zlom technickom stave. Určite vodiči a všetci tí, ktorí chodíme aj do parku, alebo vôbec chodíme v tejto lokalite, presúvame sa či už za prácou, alebo s deťmi, za oddychom, sme vlastne videli, hej, alebo teda sme zaznamenali, že táto cesta nebola ani vyspravovaná v tom období, pretože sme zmenili filozofiu, respektíve tom našou filozofiou bolo naozaj túto cestu urobiť ako súvislú komunikáciu. Vyžadovalo si to finančné prostriedky, samozrejme bolo to náročnejšie ako len opravovať možno tie diery alebo tie výmole, ktoré nám zostali po zime. Máme za to, že ten súvislý koberec je naozaj oveľa kvalitnejší a keby bolo dosť finančných prostriedkov, určite by sme do týchto vecí išli aj vo väčšom rozsahu. V tomto roku sa mestu podarilo opraviť celú ulicu Lehára, úsek na Rúbanisku 2 a takisto ulicu Močáriho. Ocenia to najmä tí, ktorí týmito komunikáciami
situáciami denne prechádzajú. Prioritne išlo o úseky, ktoré boli v najhoršom stave. V rámci komplexnej obnovy ciest v meste sme riešili aj kritický úsek cesty ulice Močáriho. Jedná sa o úsek od ulice Vajanského po ulicu Kmeťa. V rámci stavby sme riešili jednak súvislý kryt, potom ďalej odstavné plochy, podzložné státe zo zámkovej dlažby a takisto aj prepojenie peších ťahov, kde nám chýbal chodník smerom na ulicu Kmeťa, takže sme doplňali aj to a dobudoval sa aj chodník. A pri stavbe aj chodníka sme riešili aj bezbariérovosť, takže aj vozíčkári, aj mamičky s deťmi majú ľahší prístup. Mesto plánuje opravovať ďalej. Na budúci rok má pre obyvateľov Lučenca pripravené aj malé prekvapenie. Chceme začať rekonštrukcie ulice, nazývam to ešte ulice Komenského, od Hercovej križovatky, respektíve od našej materskej škôlky až po roh Cintorínskej, to znamená tam, kde sa nám vlastne už lomí s Cintorínskou ulicou. A nechceme riešiť len cestu, tak ako to vidíte tu, ale chceme riešiť celú tú časť nášho mesta takým tým malým bulvárom. Ale to už by som možno ani nechcela toľko o tom hovoriť, pretože to dokončenie celé chystáme na budúci rok. Mesto Lučenec má v správe 69 kilometrov ciest. Niektoré sú už opravené a niektoré na svoj nový koberec ešte len čakajú. Uvidíme, čo prinesie nadchádzajúca zima. Ak opravené cesty vydržia, financie z rozpočtu mesta budú môcť byť použité na iné, nemenej dôležité veci. Školský rok máme už v plnom prúde a žiaci na školách majú okrem učenia a povinností aj mnoho príležitostí na rôzne kultúrne, športové či spoločenské vyžitie. Každá škola má aj svoje tradičné akcie a základná škola na Farskej lúke vo Fidakove ako jednu z prvých v školskom roku usporadúva stretnutie žiakov s ich domácimi miláčikmi, ktoré je venované Svetovému dňu zvierat. Učitelia tak majú možnosť poznať deti aj z tej druhej stránky a deti sa tešia tiež. Túto akciu majú veľmi radi, pretože môžu si doniesť svoje zvieratka, predstavia svojich domácich miláčikov, porozprávajú nám o tom, ako sa o nich starajú, kde chodia s nimi na prechádzky, čím ich krmia. Je to také zábavné popoludnie, ktoré má do určitej miery aj taký výchovný charakter, pretože sa snažíme v nich vyvolať pocit zodpovednosti voči tým zvieratám. Promenáda zvieracích kamarátov býva pestrá. Deti nenosia len tie najznámejšie štvornohé. Mali sme tu samozrejme psi, mačky, škrečky, morčatá prevládajú, ale mali sme tu už aj korytnačky, ježkov, holuby, vtáčiky, potom jašteričku. Dokonca sme tu mali troch škrečkov, ktorí sa volali Athos, Portos, Aramis a štvrtý bol D'Artagnan. Takže také úsmevné a zábavné popoludnie je to, ale vždy sa na to veľmi teším. Nuž a deti sme samozrejme oslovili tiež. Okrem seba nám ochotne predstavili svojich miláčikov a čo to o nich prezradili. Ja sa volám Sára Ďuričková. Ja sa volám Miško Tomeček. Peťko Ďuríška. Ako sa volá to morťa? Rory. Ako sa s ním zvyknete hrávať? Vyberiem si ho a tak to si oškrápkam. A nenarobil vám už doma nejakú galibu? Nepoškodil niečo alebo sa vám neskoval? Nie. S čím ho chováte? So všetkým, s tak zeleninou, s mrkvou. Kupujeme mu také jedlo pre morské prasatá. A rada ho hladkáš? Nebojíš sa ho? Nie, neurobíva nič. A máme doma ešte malé morčatá, tie zvyknem dávať vonka. Máme 4 malé. O tebe viem, že máš strašne veľmi rada zvieratka, že ich máš doma viacero, alebo chcela by si mať ešte viac. Koho si nám dneska doniesla ukázať? Aplaus. Volá sa Aplaus. Ako sa o neho staráš? Čo všetko potrebuje? No, potrebuje hlavne trávu a kukuricu, ako na jedenie. Toľko. Ako dlho už máš zajačika a aké zvieratka máš ešte doma? No, zajačika tohto mám od narodenia, od jeho narodenia a zvieratka mám psa, tohto zajačika, papagáje a toľko. A čím by si raz chcela byť? Bavilo by ťa niečo okolo zvierat?
Áno, buď zverolekárka, alebo by som si spravila taký ranč pre psov. Smiechu a pohybov, štekotu a rôznych zvukov bolo v areáli školy veľa. Ešte viacej však bolo príjemnej pohodovej atmosféry, ktorú sme v ovzduši cítili. V meste Lučenec pribudne počas tejto jesene a budúcej jary takmer 60 kusov nových stromov. Nepriazňou počasia či vplyvom iných faktorov mnohé stromy v meste vyschli alebo boli vyrúbané a preto je treba ich nahradiť. Viac o výsadbe nových stromov povedala primátorka Alexandra Pivková. Okrem toho, že samozrejme sa snažíme budovať cesty, rekonštruovať cesty, chodníky, rekonštruovať parkovacie miesta, respektíve aj budovať a riešiť zóny parkovania, vždy dbáme na to, aby ten priestor, ktorý takýmto spôsobom zaberáme práve pre autá, bol riešený z pohľadu aj životného prostredia. To znamená, máme za to, že toľko, koľko zelenie nejakým spôsobom ukrojíme, hej, z týchto priestranstiev, chceme ju naspäť vrátiť a chceme proste takúto zeleň niekde znovu obnoviť posypovou soľou a suchom, ktoré bolo a možno tými nevhodnejšími klimatickými podmienkami, ktoré boli nielen v tomto roku, ale aj po minulé roky na mnohé stromy vyschli, čo nás veľmi trápilo, pretože tá zeleň naozaj v meste práve na týchto hlavných možno uliciach chýba. V meste sa sadia stromy, ktoré sú už väčšie a mocnejšie a teda majú väčšiu šancu uchytiť sa. Pri výbere druhov treba prihliadať na lokalitu, kde bude strom posadený a takisto na výšku, opadavosť listov a celkový vzhľad, aký strom dosiahne v plnej veľkosti. Na Masarykovej ulici pribudne 23 javorov, na meste Republiky budú zdobiť okrasné slivky, na Novohradskej ulici vyrastie 6 kusov okrasnej sakury a napokon železničná ulica bude krajšia o dve višne. Rúbanisko už má svoje nové stromy, a to najmä tam, kde najviac chýbali. Určite ste videli na rúbanisku, hlavne tam to vidieť, pretože tam sú tie priestranstva naozaj väčšie v tejto našej, možno trošku okrajovejšej časti, že už sme takéto stromy vysadili. Máme tam hlavne pri kocke, my to voláme samozrejme kocka, a všetci vieme, Lučenčania, kde to je, sú vysadené, alebo sme vysadili vlastne už takéto vysoké, teda alebo veľké stromy, o ktoré sa samozrejme staráme, pretože tiež, hej, môže dôjsť k niečomu takému, že sa nám neujmú, takže musíme ich aj polievať, ale tiež je to tendencia práve na tej ploche, kde chýbali, chýbal tieň, chýbali lavičky, hej, mnohí občania na to poukazovali, tak tam sme vlastne túto výsadbu už zahájili. No a v tomto vlastne budeme pokračovať aj v centre mesta, alebo v tých lokalitách, o ktorých som už hovorila. Mestskej zeleni treba venovať zvýšenú starostlivosť. Okrem toho, že čistí vzduch a poskytuje tieň, spríjemňuje Lučenčanom život v ich meste. V priestoroch Mestského kultúrneho strediska vo Filakove sa v dňoch 26. až 28. septembra konala 9. celoštátna konferencia Maďarského čitateľského spolku, ktorá bola venovaná tematike ľudových rozprávok. Spoluorganizátormi boli Hradné múzeum vo Filakove, Maďarský osvetový inštitút z Dunajskej stredy a samozrejme pestovatelia maďarských ľudových tradícií v našom meste. Je nám potešením, že hlavný organizátor dnešnej konferencie oslovil Inštitút Maďarov na Slovensku, ktorý vlastne sa zapája vlastne do tejto konferencie viacerými programami. Jednak prostredníctvom prednášok sa zameriavame na úlohu a postavenie ľudových rozprávok v dnešnej kultúre, hlavne čo sa týka vlastne spoločenskej kultúry a výchovy detí. Jednak poukazujeme na národopisné výsledky posledných 10-20 rokov v tomto smere a jednak prostredníctvom gala programu, večerného gala programu sa budú mať možnosť prezentovať najlepší ľudoví rozprávkári, rozprávkači celoslovenskej súťaže v prednese maďarských ľudových rozprávok. Náročný trojdňový program bol venovaný nielen odborným prednáškam, zapojené boli doň i školy, amatérske detské divadlá, široká verejnosť a samozrejme rozprávkari. Jeden z nich vie zaujať snáď všetky vekové kategórie. Už od malička, od tých 10 rokov, ale starší už vymreli, tak to sú pikantné rozprávky, no ale ja som ich prerobil ako normálny, že sa dá počuť, ale toto je pre dospelých a vieme ináč aj pre deti. Tá o kohútovi zlatý kohút, potom o zlatom vajce na striebornom jazere a také, je to ich viac, okolo 100.
Uchovávanie ľudových tradícií, či už slovesných, tanečných, zvykových a iných, má v našom meste a regióne silné korene a dlhoročnú tradíciu. Spája rôzne generácie a prechádza i dnes z pokolenia na pokolenie. Aj preto boli účastníkmi podujatia celé rodiny. V rámci projektu Partnerstva bez hraníc sa vo Filakove konala 7. konferencia o medzinárodnej a regionálnej doprave. Mesto Lučenec opravuje najkritickejšie úseky miestnych komunikácií. Svetový deň zvierat si v základnej škole na Farskej lúke pripomínajú žiaci a učitelia každý rok. V Lučenci pribudne takmer 60 kusov nových stromov. Konferencia s niekoľkoročnou tradíciou v organizovaní Maďarského čitateľského spolku sa tento raz uskutočnila vo Filakove.